Nové trendy v líčení, najmodernejšie svadobné šaty a prstene. To všetko v týchto dňoch ponúka veľtrh Interbeauty a svadobný veľtrh v Bratislavskej Inchebe. Lucia je budúca nevesta. Termín svadby určili s partnerom na jún a dnes sa prišla inšpirovať pri výbere svadobných šiat. Asi skôr smotanová, alebo tak do šeda, než tá biela. Tá biela to už je také okúkané už. Mnohé Slovenky začali experimentovať a siahajú aj po farebnejších šatách. Veľmi vzrástol záujem o veľké tylové šaty, šaty, ktoré majú veľkú spodničku, veľa tylov, kamienkov, svarovských trblietok. Tento rok najpreferovanejšie doplnky sú bordová v kombinácii s bielou alebo krémovou. Či už sú to štrasové doplnky potom neskôr, alebo sú to krajky. Teraz sú krajky v móde. Návštevníčky majú dokonca možnosť vyskúšať si svadobné šaty Kate Middleton. Novinkou na veľtrhu je však výstava Dieťa a rodina. Tá pre budúce mamičky ponúka aj rady odborníkov a semináre. Môžu sa tu stretnúť s psychológmi, detskými lekármi a detskými sestrami, ktoré im poradia v mnohých smeroch. Mnohé mamičky však na veľtrh prišli najmä nakúpiť potreby pre bábätka či kočíky. Tie hlásia návrat ku klasike. Oni přece jenom víc houpou, víc se tlumí ty rázy, takže potom je to příjemnější jak pro to dítě i pro tú maminku. Čoraz používanejšie sú podľa výrobcov aj klasické látkové plienky, ktoré sú v detskej pokožke jemnejšie. Tieto moderné látkové plienky sa celé operú, sú veľmi podobné jednorazovým, nežehlia sa, nevyvárajú sa a zase sa dajú dieťatku na novo. Výstava Interbeauty a svadobný veľtrh sú otvorené ešte zajtra, no výstava Dieťa a rodina potrvá až do nedele.